Ako prvá vystúpi Nelka Balonová z Dežeríc. Bude sa snažiť zaspievať, zahrať, pol roka len hrá, ale uvidíte, že to stálo za to. Nech sa ti páči. Pojdeme na soba, sobotu, ručku.
veľký potles pre Nelku. Počkaj, Nelka, neutekaj nám. Toto je naša rodáčka. Nelka, koľko máš rokov? 8. 8. Koľko hráš na tej harmonike? 2 roky? Neviem. Neklam, ja mám napísané, že 5 mesiacov. 5 mesiacov. Tebe to uteka tých 5 mesiacov, už tu máš 2 roky skoro. Dobre, začína prvý ránc na týchto doskách, ktoré znamenajú svet. Takže dúfajme, že nám bude rásť do krásy aj do umeleckého sveta. Ďakujem ti veľmi pekne.